že trošku zaostal. Tam... Máme problém, nemáme tam zapojenú prúdnicu a prúda rozstáva na zemi. Verím, že to bude len sklamanie z toho, že nezvládol zapojiť prúdnicu. Môžu ešte ale útok dokončiť. Útočné vedenie majú ešte kompletné doporučenia, aby to nedokončili. Uvidíme, ako sa rozhodne strojnička a tejto chvíli vyberajú. Máme problém, nemáme tam zapojenú prúdnicu a prúda rozstáva na zemi. Verím, že to bude len sklamanie z toho, že nezvládol zapojiť prúdnicu. Môžu ešte ale útok dokončiť. Útočné vedenie majú ešte kompletné